No a teraz príde z Google informácia, že ten kanál bol vypnutý vlastne neoprávnene. Že to, čo sa stalo, bolo mnohými médiami oslavované a používané proti mne často potom ako argument 4 roky. Ja som to počúval aj doteraz to počúvam aj na súdoch, kde sa snažím obhájiť svoje osobnostné práva, občianske práva. Žalované strany mi pripomínajú, ale čo ty chceš, veď ty si dezinformátor, ešte aj Google ti vypol kanál. No a teraz príde z Google informácia, že ten kanál bol vypnutý vlastne neoprávnene. Že to, o čom sa domnievali, tak nebola pravda. Pre mňa je smutné to pozorovať, koľko slovenských médií sa z toho dokázalo v podstate tešiť. Namiesto toho, aby oni obhájili práva slobodného občana a aby povedali, ale počkajte, naša ústava toto zakazuje, tak oni to ešte amplifikovali, oni ešte k tomu pridali svoje a oni šírili ešte ďalšie dezinformácie, ktoré vlastne mali totálne difamačný charakter. Toto je veľmi nebezpečné. Nie pre mňa, ja to nejako ustojím, ale pre celú spoločnosť, pretože takto sa tu narába so slobodnými ľuďmi a takto sa bude narábať s kýmkoľvek. Toto je veľmi, veľmi nebezpečné.